Tak poďme si pozrieť, ako to vyzerá, keď si robíme selfie. Nájdeme nejaké dobré pozadie. Mimochodom, dobrý deň, máte sa dobre, my sme na pohode, slniečko svieti. Rasto, máš nejaký mobilný device? Niečo tu máme? No tak skúsme sa odfotiť. Takto, aby sme v pozadí mali... no poď. Tak, vidíme sa tam trošku. Orange 4G v pozadí. Odfotené. Toto sme dokázali odfotiť. Vy to asi nevidíte, ale ja vám to ukážem. Toto. Tu. Vidíte to? Áno, je to krásna selfie. A o selfie sa dnes budeme baviť, ale ešte predtým si pozrieme, aké sú tu poveternostné podmienky. Priatelia, teplúčko, naozaj príjemne teplo, letný festival, slniečko práží, vietor pofukuje. Tam je žltý stan Optimistán, aby ste sa lokalizovali nad Optimistánom, priatelia, je parašutista aj lietadlista v jednom momente. Dúfam, že ste to videli. No ale my sa teraz presunieme, aby sme možno niekoho stretli. Máme tu známu osobnosť bratislavského podhubia Ludvíka Bagína. Sa ho spýtame na nejaké názory na pôdu. Ahoj Ludvík, ako sa máš? Ahoj Juraj, ako kedy? Ako napríklad teraz. Teraz sa mám veľmi dobre, lebo zľava počujem obľúbenú bratislavskú skupinu Vidiek, to nie bratislavskú vidieckú skupinu Vidiek a teším sa na také zoskupenie, ktoré sa volá 3T spoločnosti dvoch kongeniálnych moderátorov Hudáka Bagina o 7. večer, ktoré bude v radioaktívnej zóne stánku FM. Toto máš nové. A nie, myslel som to, čo si povedal. Áno. Čo si zatiaľ videl a páčilo sa ti? A čo si zatiaľ videl a nepáčilo sa ti? A čo si zatiaľ videl a nebolo to? Zatiaľ som videl a bolo to vystúpenie 3T, videl som trápne, ale dlho, a potom som odišiel, lebo som bol hladný. Nie, že by to bolo, ja som trápny, ale je to tak, že 3T som videl už asi 700 000 krát, tak som povedal, že však budem s nimi aj večer, že nemusím. Teraz si pôjdem pozrieť tam ten Vidiek a neviem, či si pôjdem pozrieť nejaký koncert, pretože neviem, či bude na to čas. Lebo, ale počkaj, chcem ísť na tú spevačku, ktorá bude, keď my budeme, a tá sa volá Kellys, čiže tu zasa neuvidím, aj keď bude. A potom chcem ísť na Goldfrapp, ale to nás neuvidím, lebo to bude neskoro. A Suede som už počul zvukovú skúšku, takže už nemusím. Ale Modré hory o 9. na Turbase. Ideš? No určite, akurát dovysielame. Idem. Dohodnuté. Dámy a páni, toto je Ludvík. Ešte daj nejaké prianie ľuďom, čo sú doma a dívajú sa na to, ako je tu na pohode. Tu je úplná pohoda a buďte radi, že ste pri príjimačoch alebo pri tých počítačoch, pri ktorých ste celý týždeň, pretože tu je úplná výpalovačka, akože strašný ten. Ja nemám slova, ale je tu strašný ten ako výpal, strašne tu teplo a preto máme dlhé rukávy, aby sme ich nosili. Aj šoko. A okrem toho, tak na budúce príďte, lebo tak akože z dobrých ľudí sa všade veľa zmestí a my budeme radi, keď vás tu o rok bude o mnoho viac ako tento rok. Wow, aký flow. To musíme zakončiť selfie. Počkaj. Vidíte to? Jeden. Je to tam. Toto sme odfotili a toto vy nevidíte. Ludvík, ďakujeme. Maj sa dobre, raz ti dávam ti telefón. Ahoj. Trasieme rukou. Ahoj. Ludvík má červené topánky. Nádhera. Aj nohy, áno, v nich. Krásne, no prepáčte aj za tento zážitok. Čau. Ale v tomto momente my sa presúvame do nášho obľúbeného rohu, ktorý sa venuje okrem 4G siete aj samozrejme Huawei, rôznym tabletom a smartfónom. A máme tu aj výhercov, ľudí, ktorí vyhrali vstupenky alebo permanentky na pohodu. Takže ich pozdravíme. Čau, ty si David. Ja som Tomáš. Výborné. Ja som Ďuro. Kde sú ostatní? Tu je Lukáš. Ahoj, čau. Lukáš, máš nejaký telefón? Mám. A môžeš z neho postovať veci? Áno. Výborne. Tomáš, máš nejaký telefón? Určite áno. Môžeš z neho postovať veci? Skúsim. Výborne, ale sme len dvaja, mali by sme byť vy ste dvaja, ešte potrebujeme dvoch ľudí. Simonka, dobrý deň. Ako sa máte? Výborne. Čo nového? Nič. A pohoda je aká? Super. Wow, ďakujem. Toto sú rýchle odpovede. Simonka, máte telefón, s ktorým sa dá posielať a zdieľať? Pozrite sa. Nech sa páči, viete, čo stláčať. Môžete odísť, my vás sledujeme. Dobre, takže zatiaľ sme traja, poďme si to zopakovať. Simonka, Lukáš, Tomáš, potrebujeme ešte Davida. Davido.
David, je možné, že sa diskvalifikoval, lebo hovoril, že použil dovolené uvoľnenie, takže sa vzdialil. Pre prípad, že by sa vrátil David, dáme ho do tejto súťaže. Priatelia, ale vy, ktorí ste doma pri streame, aby ste rozumeli, o čo pôjde. Títo traja ľudia, pozrite si ich, Simonka, Lukáš a Tomáš, v momente, kedy im povieme, budú svoje selfie postovať na internet, lepšie povedané na facebookovú stránku Orangeu. Kto to urobí prvý, ten to urobil prvý. Dobre? To je akože zásadná veta, ktorá musí padnúť. Vašou úlohou je hádať, kto to bude. Ten, kto to uhádne, dostane od nás fantastický tablet Huawei. Dobre? Samozrejme, oni už ocenení boli, lebo dostali nielen vstupenky, ale čo ste ešte dostali? Tablet a ešte vstupenku do Tentin. Wow, a ty? Smartfón. Veľmi smart, dobre. A vy? Smartfón, vstupenky a ubytovanie. Smartfón, vstupenky, ubytovanie, čelenky a zabávanie. Veľmi dobre. Takže, my v tomto momente urobíme také odpočítavanie. Vy, čo tu ste, prosím vás, pomôžete nám, budeme počítať 5, 4, 3, 2, 1. Dáte to so mnou? Potrebujeme viac ľudí. Môžete aj vy? Takže, aha, v tom sa nelistuje. Počkajte, ako? Rastio vie, lebo on má hbité ručičky. Chalani tam majú nastavené nejaké menu, tak skúsme si ho nastaviť aj my, alebo nie, to je, čo to je? Áno, apky, hej? Áno. Dobre, tak pomôžeme aj my s otvorením apky. Rastio pomáha. Simonka, dobre? Super, vidím sa. Ja budem pomáhať. Dobre, áno, Rastio môže pomáhať. Môže, výborne, je to dáma. Takže, sme pripravení? Lukáš, Tomáš, Simonka pripravení. Poďme počítať spolu. 5, 4, 3, 2, 1, štart! A pozrite sa na to. Treba urobiť selfie, odfotiť sa a okamžite to postovať na internet. My samozrejme v priebehu nejakého času zistíme, kto to bol a uzavrieme túto súťaž. Takže vy tipujte mená. Opakujem, Simonka, Lukáš, Tomáš. Je vám to jasné im? Hej, lebo oni vedia, že sa tak volajú. Je to jasné aj vám? Uvidíme, je to napínavé. Simonka vyzerá spokojne. Dobre. Postnite to na Facebook stránku Orangeu. Hoci kde. Myslím, že hoci kde. OK. Hoci kde. Najlepšie do posledného. Áno, posledný feed. Presne tak. No, Tomáš tam má support sa povie to slovo. Tomáš, ale ty máš hrozne veľa pások na ruke. Ty zbieraš pohodové pásky? To nie je len pohoda, ale... Wow, zbieraš, no veľmi dobre. Tak to je zbierka. A niektorí si dávajú tetovať, že rukáv, ty si onedlho urobíš rukáv z pások. To sa dole, a tetovanie sa nedá dole. Aha, dobre hovoríš. Á, Simonka programuje. To je ono. Veľmi dobre. Lukáš pracuje. Kto je najbližšie podľa vás? Kto to vyhrá? Tomáš. Tento Tomáš. Vy ste jeho osobný fanklub? Áno, najväčší. A koľko vás je? Koľko má Tomášov fanklub členov? 1, 2. 2? Iba 2 členy? Aha, no tak dobre. Tomáš má 2 členy, ale to je dobré. Ty už si to urobil? Myslíš si, že hej? Nechcem ovplyvňovať výsledky súťaže, ale sú tu technické problémy. Rozumiem. Technické problémy. Dobre, nebudeme sa toho báť, ja si myslím, že sa to vyrieši. Skrátka, my vám veríme, že nepoužijete žiadne nekalé spôsoby, lebo povedzme si otvorene, žiadne neexistujú. Takže my sa pokojne môžeme vzdialiť, Rastio, lebo my sme chceli vypočítať, koľko krokov ja urobím, keď sa vyberiem od tejto orange zóny, aby som sa dostal k optimistanu. Medzi tým, samozrejme, naši súťažiaci, alebo vaši súťažiaci budú valiť, až sa im bude z prstov dymiť. A keď sa im to podarí, tak viete čo, tak sa im to podarí. Takže tak. A Rastio ešte niečo nastavuje. Niečo. Ja vám zatiaľ ukážem počasie a hneď sa vrátim.
Dobrý deň. Tak, poďme sa pozrieť na poveternostné podmienky, priatelia. Je tu dobre, je tu príjemne. Chodia tu dievčatá, chodia tu chlapci. No takže počasie je dobre. Ak by som si mohol trúfnuť povedať, tak sever je niekde tam, ale môže byť aj tam. Čiže sever. Som živá panoráma, takže by som asi mal hrať nejakú hudbu. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Alebo chcete radšej trúbku? No, to by stačilo. Ja viem, že to bolo zle, nemusíte mi to písať. Ale robím to pre vás, takže prosím vás, zohľadňujte moje nadšenie. Áno? Tak, Zorbingová goľa je pripravená, niekto sa bude vrhať dolu. Ideme sa pozrieť. Myslím, že tu sa situácia nezmenila. Tomáš vyzerá pokojne. Hotovo? No, výborne. Lukáš ešte ale pracuje. Dobre? A Rastio samozrejme pomáha Simonke. Nevyfunguje to? Posťažujte sa, povedzte. Fotka je tam, áno, je tam, už dávno. Tak to je dobré, nie? Super. Čo s ňou ešte máte v pláne robiť? S čím? S tou fotkou? No posílať ďalej. Aha, dobre, kam ďalej? Do Číny? Trebárs. Rozumiem, dobre. Aby to všetci vedeli, dobre. Tam sa niekto fotí, pôjdeme sa pozrieť, ako vyzerá na fotkách. Dobrý deň. Ukážte. Prečo? Ukážte. Teda fotky. No nevyšlo to, no. A tu sa niekto fotí práve. Haló, je niekto vnútri? Aha, odtiaľ zaznelo áno. Tak nie, majú zastretú kabinku, asi si skúšajú niečo, uteráky alebo čo. Vy už ste sa odfotili? Aj s fanklubom, to je ono. Aha, čo to je, brúško? Teda, ty si tehotná, paráda. Dobre, dobre stimuluješ bábätko tými pozitívnymi vibami, ktoré idú z muziky. Dobre, dobre, dobre. Nepôjdeme? Dobre, takže to nevadí. Niekomu sa to už podarilo, myslím, že to je Tomáš. Jedna fotka tam je. Takže priatelia, v tomto momente oficiálne uznávame Tomáša ako meno, ktorému sa to, ako meno alebo človeka, ktorému sa to podarilo ako prvému a postol svoju fotku alebo svoju selfie na Orange stránku, teda na našu facebookovú stránku. Chceme dôkaz? Je to tam. Tomáš. Nádhera. Fanklub spokojný? Najviac, úplne, super. Ako dlho ste sa pripravovali na túto súťaž? Asi 3 hodiny. 3 hodiny a bola to skôr taktická alebo fyzická príprava? Aj. Dobre, tak vás necháme. Ďakujeme pekne, takže ešte raz lúčime sa s Tomášom. Tomáš, nech je pohoda ešte príjemná. Ahoj fanklub, čaute. Simonka, ďakujeme pekne, všetko dobré. Ak nájdeme Lukáša, ten je tu. Lukáš, ďakujeme pekne, ty ešte valíš, ale pokojne ju tam pošli a budeme mať potvrdené, že toto je ten Lukáš. Ďakujeme pekne. Priatelia, ešte raz opakujem, víťazom pre vás informácia tejto súťaže bol Tomáš. Prvému sa mu podarilo postnúť fotku, to znamená, že Tomáš je to meno, ktoré ste mali uviesť. A teraz, Rastio, máme so sebou krokomer? Alebo ho pôjde... Dobre. Ja budem rozprávať, Rastio donesie krokomer. On mi aj povie, odkiaľ by som mal vyraziť. Čiže myslím si, že budem vyrážať od niekiaľ odtiaľto, možno od tohto cípu, od tohto stĺpu, ale on to myslím, že v nejakom poste aj špecifikoval, takže to sa asi dozvieme. Takže ideme sa postaviť alebo posadiť sem. Dobrý deň. Tak. A tu sú. Nazdar. Idem sa s dievčatami porozprávať. Ahoj, môžem sa s tebou rozprávať? Ja tu mám kameru a ľudia to vidia, čo sú doma pri internete. Chceš sa so mnou rozprávať? Áno. Áno, paráda. Tak mi povedz prosím ťa, ako sa voláš? Saška. Teda, ale ty si to pekne povedala. A koľko máš rokov, Saška? 6. A čo hovoríš na túto pohodu?
Je to dobré. Je to dobré? A čo sa ti páči? Hudba alebo tanec? Hudba. Hudba? A ty robíš nejaký, tancuješ alebo robíš nejaký šport? Robím gymnastiku. Ale nie, naozaj? A už ako dlho? Povedz mi. Od 3 rokov. Od 3 rokov, čiže už 4 roky. No, Hej, no dobre. A ukázala by si nám nejakú zostavu? Dobre, tak to už hej. Priatelia, dámy a páni, vítajte v éteri. Toto je live stream z Pohody a máme tu mladú gymnastku, ktorá nám v tomto momente predvedie zostavu. Rastio, pozor, ďakujem, máme krokomer, ale máme tu mladú gymnastku, ktorá nám ukáže zostavu. Ideš na to, nech sa páči. Pozrite sa, 4 roky práce. Wow. Ja som svoju nohu nikdy nemal takto vysoko. Wow, vidíte to? Priatelia, to je neuveriteľné. Aj o tom to je Pohoda. Hop, hop. Teda. Nádhera. Pozrite sa rýchlosť tých nôh. Ja ich skoro nevidím. Wow. A dlhá zostava. Ja už by som bol 3-krát stratený. Tak ale toto áno, to je profesionálne prevedené. 3 mlynské kola, len taký fukot, to prehnutie, to je silná práca celého tela. Ďakujeme. Teda, to bolo nádherné. Ukončenie. Ja ti gratulujem, lebo takýto zážitok som ešte na Pohode nemal. Prosím ťa, teraz mi sem na kameru povedz svoje meno, čo sme videli, že to bola ukážka z gymnastiky a povedz, že pozdravuješ všetkých ľudí. Môže to tak byť? Skúsiš to? Nech sa páči. ja sa volám Saška. Teraz som cvičila gymnastiku. Pozdravuješ ľudí. Pozdravujem vás. Saška, ďakujeme pekne. Ahoj, vďaka. Saška, ja ti niečo dám. Nech sa páči, to je USB kľúč. Dobre? Ahoj, my ďakujeme. Tak, sme s Rasťom. A kde začíname merať? Od Optimistanu sem nazad? Dobre. Rasťo mi už ukazoval, ale môžeme si to ešte raz ukázať. Je to vybraté. Sú vybraté baterky, čiže krokomer je úplne vynulovaný. Osadíme ich, a to samozrejme uvidíte, až pred Optimistanom. No a potom ja voľnou krôkou alebo chôdzom sa vyberiem smerom k Orange Spaceu alebo Orange zóne. Preto, aby sa vám lepšie tipovalo, mám 190 cm, vážim 90, nie, menej, počkajte, toto ide live, 87 kg, hej, ale to je niekde pri pravde. Takže 87 kg a chôdzu mám svoju. Takže toto by vám mohlo pomôcť pri detailných výpočtoch. Tak, začneme pri tej bráničke, hej, dobre. Začneme pri bráničke, to by šlo. Blížime, ak počujete, že som zadýchaný, tak nie. Len mám mikrofón blízko pri ústach a inhalujem a exhalujem. Tam sú folkloristi. Hop. Nádhera. Hello. Dobrý deň, pane. Tak inokedy. Dobre. Objekt monitorován kamerovým systémem. Ten je kamerový systém, je tu. My sme monitorovaní. Tu vkladáme baterku. Dobre? Áno. Vypadla. Ukážeme si, že je tam 0. Ale nám vyskakuje baterka. Ona vyskakuje, ona je taká vyskakovacia. Výborne, odtočka zaaretované, priatelia. 12 hodín a máme 0 krokov. Takže ja si ho chytím do ruky, alebo zavesím na krk? Zavesím si ho na krk, dúfam, že to prejde cez príľbu. Áno, podarilo sa. Mám ho na krku, priatelia. Je tam 0. V tomto momente vyrážame úplne komotným krokom. Pokúsim sa držať rovnú líniu, aby som tie kroky nejakým spôsobom nepodvádzal, alebo aby som ich nepridával.
Čiže ak sa mi niekto dostane do trajektórie, na chvíľu svoj dopredný pohyb preruším, aby som opätne naštartoval kinetickú energiu, ktorá samozrejme bude mať tento smer a ja sa opäť dostal do pohybu. Takže zhruba takto si to nejak predstavujem. V prípade áno, táto trajektória je tesná, ale dokážeme ich obísť. Čaute. Ja môžem otáčať hlavou, som si uvedomil až teraz. Niektoré procesy prídu neskôr. Dobrý deň prajeme. Máte sa dobre? Paráda. Tak. A kráčame. Rastio kráča so mnou. Sme zhruba za pol cestou. Aby sa ľahšie hádalo. Dobre. Prezradíme, koľko je tam teraz krokov. Vidíte to číslo? Je tam 106 krokov. 106 krokov, so far. Teda doteraz sme... Áno, to je posledné číslo. Sme za polovicou a bolo to 106 krokov. A zvyšok už musíte hádať. Len aby sme rámcovo udržali nejaké relevantnosti informácií, ktoré budú tiecť smerom od nás. Od vás. Som sa pomýlil. Ale viete, slniečko svieti. Tam sú samozrejme nejaké mraky, ale keď išli mraky, odtiaľ ešte nepršalo. Takže buď to bude novinka, alebo pršať nebude. Ľudia pomaličky presúvajú seba aj svoje zásoby vody. A tu prebieha samozrejme koncert vidieku na Orange Stage a myslím si, že je vidno, že je tam plno. Takže, prepáčte. Ideme k tomu stĺpu. Toto je náš stĺp, priatelia. Ideme k tomuto stĺpu. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa len pri vás zastavím a stop. Sme pri tomto stĺpe, aby ste chápali, že sme pri... Áno, teraz mi demontujú krokomer. Rastio odíde a vie informáciu. Máme ju presnú, vašou úlohou je, teda bolo hádať, ale toto bude vyhodnotené v pondelok. Čiže presná informácia ostala žiť iba v Rastiovej hlave. Tým vám, samozrejme aj s Elenou Bošanskou ako notárkou, zabezpečujeme, že tento výsledok nebude manipulovaný. No a ja dúfam, že sa teda určite niekomu podarí dostať blízko, lebo nejde o to uhádnuť presné čísla v prípade, že ho niekto neuhádne, tak riešime iba číslo, ktoré sa dostalo čo najbližšie. V tomto momente sa s vami pomaličky lúčime. Tento vstup bol naozaj naplnený cenami a aj príjemným súťažením. Opäť sa ukážeme v ďalšom vstupe. Ahoj, dnes budeme hovoriť aj s Jankou Dnes budeme hovoriť aj s Jankou Kiršner, takže je sa na čo tešiť. Príjemný deň a príjemné vlnenie. Prosím? Priatelia, v prípade, že by ste chceli niečo vedieť od Janky Kiršner, čo nevieme alebo nemáme sa v pláne opýtať, tak prosím tieto otázky píšte na našu facebookovú stránku, facebooková stránka Orange alebo fanpage. Tam nám píšte a my tieto otázky zverejníme v prípade, že to naozaj otázky budú. Ďakujeme pekne, my sa s vami v tomto momente lúčime, prihlásime sa opäť o nejaký čas, ktorý sa dozviete na miestach, kde ste sa to dozvedali doteraz. Ja som Juraj Šoko Tabaček a my sme na pohode s Orangeom.